špina vyjebaná, špinavá skurvená, ty špina, aby ťa mater zabila, ty kurva, ja ju zabijem v noci, ty dvoria, Boha 10. raz ma vytopili, aha, ty svinia! Zavri si piču, ty koko, lebo ťa vypálim v noci. A jebe ja vášho Boha, ja im v noci podpálim zhoria. To nevadí, ja prejebem 1000 korún, mne je to jedno, budeš mať piču, ty debil čierny, olasky. Pozri sa, mravce chodia, pozri sa, mravce chodia, tady to hore. Chodej povedať, pozri aj mravce chodia po byte. Jebe mu kurvu vyjebanú, tá debilka čo robí, kurva, lebo zajebem plyn, ja aj vyjebem do vzduchu. Pozri sa, samý mravec, tá špina vodu nedala spraviť. Pozri, samý mravec chodí po byte, jebe jej kurvu. No jebe ja tvojho Boha. Pozri, hodiny sa zajebané, celé čo voda kvápe. A jebe ja tvojho Boha. Vymalúval som. Jebem Boha, Krista vyjebaného. Pozri, mravci chodia po byte. Mravci, čo je voda jebe. Čo sa tu mravci jebu byte. Mala si dať vodu spraviť, ale sa jebu. Honia sa, voda kvápe. Ja budem malúvať. Počkajte, jebe ja vášho Boha. Nevadí, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte. Vy doplatíte na mňa. Ja idem za bodnárom. Toto, Mária, kurva, nedá dokopy. Pozri sa, mravce kotia. Šarinovci jebu mravce doma. Hajzli, kurvy majú doma a mravce ich chodia po byte. Ale majú doma kurvy. Tam sa jebu, pozri sa. Ty mahagárska kurva špinavá, ty vzdocha vyjebaná, toto je život Boha, na čo ja takúto kurvou tu bývam, špinavou, špinou, kokotiny kupovať, ale ona cibulu doma nemá. Žena domácnosti nemá cibulu. No teda Henžo je kokot, dôkota starý, ale toto sa mi ho nemôže stať. To len u takejto špiny vyjebanej. Hintá vzdocha pandravská vyjebaná. To nebude mať rozum hintá cigánska banda nikdy. Primitívska, pračivá, svinská. Sexy a kokotiny, to, ale cibulu doma nemá byte. Vzdocha vyjebaná. Roztrhnúť, alebo auto zabiť, alebo pijú mater, kurva. Ale na kurvy to má vyjebané kupovať všelijaké. Aby volák, kto nemal cibulu byte. 2 týždne po výplate. No teda toto som nevidel. Takúto marhu vyjebanú. To nás bude vyzerať, tá praženica. To nás bude vyzerať. Surové to žrať budem. Keď jebe svinia, skurvená, kuplerajská vyjebaná. Špinavá vyjebaná. Kurviacká skurva vyjebaná svinia. Ale cibulu byte nemá. Lebo už nemá čo žrať. 2 týždne nemá čo žrať už. Už je 500 korún chýbalo. Lebo vzdokýňa od hladu marha vyjebaná. Lebo nemôžeme jesť. Nemáme cibulu. Svinia. Keby to konenie nebol kúpol papriku, ani to nemá. Kdeže by to nakúpila? Vyjebaný mozog. Vyjebaný mozog. Kde by to kúpila? Špina. Kde? Kdeže? Boha vyjebaného. Ale papriky to si jebe rajčili furt. To furt má. Hnilé šeliaké. To furt jebe. Ma nezaujíma tvoje. Ťa ma cibula byť furt. Jedve. To je život takouto kurvou špinavou vyjebanou. Jebe ja tvojho Boha vyjebaného. Jebe ja tvojho Boha vyjebaného. Jebe ja tvoju kurvu materinu špinavú. Jebe ja tvojho Boha vyjebaného. Jebe ja Boha. Boha! Jebe ja tvojho Boha vyjebaného. Boha vyjebaného. Jebe ja tvojho kurvu materinu vyjebanú. Jebe ja vášho Boha. Jebe moreči. Jebe ja vášho Boha. Čo vy robíte se mnou? Jebať, jebe mu kurvu vyjebanú, jebe jej kurvu, no jebe ja tvojho Boha, jebe ja tvojho Boha, jebe Boha, Krista vyjebaného, počkaj.